Pred sebou aktuálne vidíte stavebný pozemok, ktorý sa nachádza v obci Hrubý Šúr, ktorá je vo vzdialenosti 8 km od mesta Senec a 25 km od hlavného mesta Slovenska Bratislava. S veľmi rýchlou dostupnosťou 15 minút autom po starej seneckej ceste alebo po diaľnici D1. Pozemok má pripravené všetky inžinierské siete, vrátane elektrickej prípojky, vodomernej šachty, taktiež sa tu nachádza prípojka zemného plynu a je tu pripravená aj prípojka na kanalizáciu. Pozemok sa nachádza v tichej lokalite na okraji obce. Ale v rámci intravilánu so stavebným rozhodnutím a v rámci tohto stavebného rozhodnutia je v časti, ktorá je určená na individuálnu bytovú výstavbu. Ako môžete vidieť, v okolí sa už nachádzajú novostavby rodinných domov. Napriek tomu samozrejme nedochádza k nejakému zvýšenému hluku